Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnešné video bude opäť tutoriál. Ako vidíte, na mne toto líčenie je veľmi nositeľné. No ja som sa rozhodla, že vám ukážem takéto líčenie s touto krásnou Radkinou paletkou v spolupráci s Makeup Obsession. No a keď sa na ňu na prvý pohľad takto pozriete, tak by ste možno nepovedali, že to môže byť veľmi pekná nositeľná paleta na každý deň, ale naozaj viete s ňou vytvoriť aj takéto líčenie. Ja som vám s ňou ukazovala také výrazné líčenie, farebné, použila som tam tú petrolejovú a použila som tam aj tú rúžovú. No a tentokrát sme sa zamerali skôr na také rýchle, jednoduché, každodenné líčenie, aby ste videli, že táto paletka je naozaj veľmi multifunkčná a dá sa používať ako na bežný deň, tak aj na nejaké príležitosti. Okrem toho tie tiene Makeup Obsession sú podľa mňa vo veľmi dobrej kvalite na také bežné denné použitie a dokonca aj ja ich občas používam aj na klientky, pretože tie paletky sú podľa mňa naozaj veľmi dobré a veľmi kvalitné, krásne pigmentované. Pokiaľ sa vám toto video páči, tak samozrejme nám nezabudnite zanechať palec hore, to nás veľmi poteší. Taktiež pokiaľ nás neodoberáte, tak nás začnite odoberať, ikonku na odber nájdete dole pod videom alebo v tomto rohu. Snažíme sa vytvárať veľa zaujímavého obsahu, kde vám ukazujeme rôzne tipy, triky, ako použiť produkty, aby fungovali teda čo najlepšie. Robíme aj veľa naučných videí, kde si vysvetľujeme také základné teoretické postupy v líčení. Takže myslím si, že si tu nájde každý niečo pre seba. No a dajte nám vedieť dole do komentárov, či už ste niektoré z paletiek od Makeup Obsession skúšali a možno ktorá je vaša obľúbená, alebo ako ste s nimi spokojní. No a ja vám idem ukázať, ako si naličiť toto podľa mňa veľmi pekné, jemné denné líčenie. Ako vždy začíname prechodovým tieňom, ktorý musí byť vždy matný. Ja si beriem svetlejší mauve odtieň Rose Lee, ktorý blendovacím štetcom nanesiem do ohybu oka a jemne nad ohyb oka. Tento tieň na mne vyzerá takmer neviditeľne, ale skvelo poslúži práve ako prechodový tieň. Pokiaľ ste svetlejší ako ja, tieň na vás bude vyzerať samozrejme oveľa výraznejšie. Následne som si vzala teplý hnedý tieň Treehouse na blendovací štetec a zvýraznila som ním ohyb oka a vonkajší kútik. Na bežný deň sa zvyknem s tmavšími tieňmi držať skôr vo vonkajšej polovici oka a vnútornú polovicu viečka skôr presvet. Pokiaľ preferujete stmavený celý očnicový oblúk, smelo do toho. Malým blendovacím štetcom nanesiem do vonkajšieho kútika odtieň Otter Baby. Ja osobne preferujem jemne tmavšie líčenie aj na bežný deň. Pre niekoho sa to môže zdať až príliš, v tom prípade kľudne tento krok preskočte a líčenie viac nestmavujte. Naopak, ak sa vám zdá líčenie príliš svetlé, kľudne ho môžete ešte viac stmaviť. Samozrejme, tmavý odtieň musíme opäť stratiť, beriem si opäť odtieň Treehouse na veľký blendovací štetec a prejdem ním okraje tmavého hnedého tieňa. Na pohyblivé viečko pomocou prsta nanesiem odtieň Lot Lorien. Práve takéto metalické až foiled tiene sa najlepšie nanášajú prstami. Nielenže takto až tak príliš neopadávajú, ale taktiež sú intenzívnejšie a lesklejšie. Do vonkajších kútikov spodného viečka pre stmavenie opäť nanesiem tmavohnedý tieň Otter Baby malým blendovacím štetcom. Na rozdymenie spodnej linky použijem odtieň Treehouse na rovnakom štetci. Čím viac spodnú linku nafúknete, tým väčšie bude vaše oko pôsobiť. Aplikujem maskaru. Ja používam vodiodolnú od Wunder 2. Tá sa mi počas dňa nebude obtlačať a navyše udrží moje riasy v natočenom stave. Samozrejme, ja ešte aplikujem riasy, no a líčenie máme dokončené. Líčenie máme teda hotové, ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, mne osobne sa toto líčenie veľmi páči, je to typ líčenia, ktorý ja zvykiem nosiť, pokiaľ sa na bežný deň líčim, to znamená niečo rýchle jemné, toto líčenie vám nezaberie viac ako nejakých 5 minút, pokiaľ sa strácate v tom, ako tie tiene blendovať, aby vyzerali naozaj veľmi pekne, tak vám necháme dolu odkaz na video, kde si vysvetľujeme základnú techniku strácania očných tieňov, no a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu opäť v piatok. Majte sa pekne, ahojte!